Volám sa Miroslav Suja, som predseda Kanisterapeutického združenia a ako združenie pracujeme v rámci nemocníc, detskej onkológie, škôlky, školy, špeciálne škôlky, školy, denné stacionáry. Kanisterapia pomáha v každom jednom kútiku života. Včerajší príklad na detskej onkológii, trojročný chlapček, pracovali sme, potom si lahol na Amíra a to bolo pre mňa ďalší silný moment. Takto mi tiekli slzy, len preto, že mohol byť pri tom psovi. Za ten moment. Pre nás by bol úplne najideálnejší Fiat Doblo, pretože nepotrebujeme ho len na prácu, ale my by sme ho chceli využívať aj na to, že vieme si klienta doviesť do nášho centra, čiže sedačka a vzadu vozík, pretože nie každá rodina má možnosť dopraviť. To miesto oázy, ktoré sme začali budovať, sa rozrastá a bude čím ďalej a viac ľudí, ktorí budú chcieť pomáhať a čím ďalej menej ľudí, ktorým bude treba pomáhať.